A skôr by som povedala, že teda podajme buď ďalšie uznesenie alebo do bodu druhého bodu, by som dala, že poverujeme pána starostu, aby zabezpečil vypracovanie dokumentu zámer prístavby so všetkými náležitostiami, ktoré som vymenovala. A tým vás my poveríme, hej? A nie je možné to, musíme hlasovať. Ešte sa chcem opýtať, tým pádom by sa diskusia ale ukončila, keďže idete dávať hlasovať o nejakom návrhu. Jasné, diskusia. Takže ešte sa chcem opýtať, či ľudia chcú diskutovať ešte na tú tému, majú nejakú otázku, chcú sa niečo spýtať v tejto veci, lebo možno, že, lebo tým pádom sa už ukončí, viete, akože hlasujeme v danej veci, tak treba dať potom návrh na zrušenie alebo na ukončenie diskusie, ktorý ja teraz zatiaľ nedávam. Sa chcem opýtať, či sa ešte niekto chce niečo opýtať na tú, na to, čo tu bolo povedané pre vás. Ide o zámer, ide o to, či budeme ako obec riešiť zvýšenie kapacity, možno by sa to tak malo, že zvýšenie kapacity, tým, že budeme čerpať dotáciu a na základe spravíme prístavbu základnej školy. To je to, o čom tu rozprávame a tak by mali byť aj smerované tie uznesenia. Čiže ja sa chcem opýtať, či ešte sa chce niekto niečo spýtať, vyjadriť svoj názor v tejto veci, lebo je to fakt je to dôležitá vec, ak by sa to podarilo. Môžeme hovoriť o druhej časti potom ďalšieho bodu, kde naozaj treba už sa pripraviť možno na tú technickú časť, že či áno, či nie, koľko máme na to, či sa nám to oplatí. Možno by som povedala, že ešte vám dá priestor, ja veľa rozprávam, skúste sa opýtať vy, skúste možno svoj názor tejto veci. Ja by som ešte dodala, že myslím si, že keď budeme už ďalej diskutovať pri škole, nie je otázka, či školu áno, alebo ju potrebujeme, to je jednoznačné. Ale či potrebujeme takúto? Áno, ja by som skôr povedala, že diskutujme o tom, koľko nás bude stať škola milovaná a koľko nás bude stať takáto škola, hej? Či je tam nejaký veľký rozdiel medzi tým finančný a či sa nám skutočne oplatí tá dotácia aj tým, ktorý bude, že či keď by sme to robili ako murovanú stavbu, niektoré veci si možno v obci dokázali urobiť svojpomocne, či by to nevyšlo toľko isto a bude to škola murovaná. Pretože napríklad to tepelné šetrenie, nevieme to dokázať, samozrejme. Veľa rozprávate, mne unikne myšlenka, prepáčte, že vám skáču do reči. Ja som počkala až do konca, ak musíte vyrozprávať. No, lebo som slušný, myslíš, mňa jasný. Zahajte, prepáčte, nechci sa na to reči. Ale namurované ste na nule. Tu sa rúka 250 až 300 tisíc eur. Vy čo idete, prosím vás, porovnávať modulovú školu a so stavbou murovanej školy, keď na murovanej ste dotácia nula a tu začíname na dotácii minimálne 250 tisíc eur a potom sú ďalšie peniaze. Čo? Vy idete, aké dve prístavby základnej školy tu porovnávať? To je neporovnateľné. Myslím, že tá dotácia je viazaná len na modulovú školu. Áno, proste jedno teraz boom, oni sa o ničom inom nerozprávajú, len o modulových prístavbách. Začíname pri modulovej od 250 vyššie, murovaná 0 vyššie. Čo chcete porovnávať, pani poslankyňa? Ja vám vôbec nerozumiem. Ale ľudia by bolo dobre niečo povedať. Počkajte, chcem ešte povedať, pán Jurča nám asi povie. Ja vás poprosím, kolegovia, dosť ma to ruší, naozaj, akože si tu rozprávate medzi sebou. Padla aj táto otázka, či ísť domov, lebo to je základná otázka. Ak ideme do modulovej školy, to je jedna vec. Ak sa rozhodneme, že neideme, tak tu nemusíme o to rozprávať, postavíme si možno raz niekedy, ale všetci vieme, že existuje prístavba, alebo respektíve projekt prístavby. Poprosila by som pani Jurča, keď vieš povedať, ty si sa tomu venoval, sme sa snažili, keď sme vlastne, otvorilo sa to, aby ľudia vedeli, ako sa počítalo v tej prístavbe, ako finančnou... Pri škole, keď sa počítalo s prístavbou, tak vychádzala, môžem to porovnať takto, najmenej o 100% vyššia cena, ako je táto modulová. Mm-hmm. Murovaná, teda hovorím o murovanej. To bolo v priestore novej školy, A bola tam len 6 triedka a bola tam ešte dosť, lebo to bolo už staršieho data, je to vyše 10 rokov a bolo tam uvažené napríklad, tu padla taká otázka, tie šatne, tam ten celý spodok bol šatne, tým pádom to bolo nižšie, nemuselo to vyhovať, čo už dneska není moc efektívne, lebo je to tiež kubíkový priestor, tiež niečo stojí, to je prvá vec, druhá vec,
dosť ťažkopádne tam boli vyriešené otázky požiarnej zabezpečovania. Únikové časti. Tam sa uvažovalo s pôvodným schodiskom. S tým, čo je teraz v škole. Už teraz je úzke. Ja sa obávam, že by to nevyhovovalo dneska už. Podľa nových noriem. To je presne to isté. Keď prebehnem, preskočím na tú škôlku, tam bol návrh, voľa, kedy výstavby, tá škôlka vyšla najmenej raz toľko ako teraz. Už aj nehovoriac o tých technických problémoch, čo bola zle niektoré veci tam vyskladané. Už o priestore vlastnom umiestnení, ale sú to veci, ktoré treba veľmi zvážiť, že naozaj otázka je čas, otázka je to financovanie, že buď vychádzame z nuly pri týchto murovaných všade, že naozaj na to vám nikto nedá dneska dotáciu. Je to, je to tak stanovené, bohužiaľ, ale ja by som sa toho nebal. Vôbec to nie je celkom tak, jak si myslím, niektorí ľudia, áno, v Amerike sa stavali tieto veci, lenže to sa stavia z dreva, všelijaké pošrobované dohromady a kašľú na to. To teraz vidíte, keď je nejaké tornádo, že jak je zložený tie stavby. Čiže toto je otázka aj dobrých základov. Na tie dobré základy, keď sa to položí, neexistuje, aby to zhnilo. Je to trikrát alebo štyrikrát zodolňované ten kov, celý ponáraný a kauta do tých všelijakých proti korozných úprav. Deto, keď sa zabezpečí strecha, jak tu na je, takisto tie odvody tej vody. Nehrozí nám to zatekanie do tých medzipriestorov a týchto vecí. Čiže nevidím v tom až taký problém. A naozaj dobre prišli na trendy, že strechy na to. Dobre prišli na trendy, že naozaj dobré základy. Dobre prišli na to, že aby nedunelo, jak sa tu spomenulo, že musia tie betónové podlahy tam byť využité. Áno, dajú sa moderné materiály použiť. Nie je problém. Však tá betónová podlaha dneska sa dá urobiť aj z ľahčených betónov. Čiže je to aj teplotechnicky vyriešené. Toto sú tie veci. Čiže nenastojí celkom na tom, lebo ono, ten najväčší, by som bol prospekt, to všetko je ten čas. Že je, bohužiaľ, u nás je čas inak meraný, ako nie výstavbou, ale papierom. Nechcem sa vedieť, papierovaním. Tak to potom, to je bohužiaľ, I'm sorry, nechcem sa k tomu vyjadrať. Pýtala sa, Martina, ešte som chcel spýtať, že tak, keď vidíme toto, to sa nebude volať, že sa to pristaví v tej našej novej škole, alebo je to zvlášť, samostatne zvlášť. To je z toho, to je bez toho, z tej projektu, z toho projektu, v tom zámere. Že každý investičný zámer to rieši tieto veci. Ešte sa len spravím. Pristaviť kontajnery k urovaným stavbe je trošku koľko. Že takto niekto bude zvážiť pozemok a bude to takto stať a bude to kvalitne spravené, tak samozrejme to bude súvať. My máme nejaký návrh, máte vy, kde to budeme rokovať o vašom, alebo možno by som... Prečítame vám, môžeme sa dohodnúť, ja môžem dohodnúť na niečo. Nech sa páči. Ja len chcem povedať, že v podstate obec má teraz momentálne, myslím si, že sú to tri úvery, ktoré v podstate končia. Oni vo februári budú končiť, áno. Čiže tam by sa mohlo prejsť kontinuálne na splácanie úveru treba, keď bude treba, na tú školu. Zatiaľ obec nemala problém, myslím si, že ani v jednom prípade sa nemešalo so splátkou alebo s tým, že by nebola schopná splácať tento úver, čiže treba aj trošku brať na zreteľ, že akurát nám to vychádza, že by sa prešlo potom kontinuálne na Maďarsku. No ja nehovorím, že to je samozrejme na vašom rozhodnutí a na tých plánoch, ale že proste vieme to urobiť takú analýzu, že proste jeden úver nám končí. Vedeli sme ho splácať, vieme asi koľko tých prostriedkov sme dokázali splácať mesačne a že tie úvery boli tak nastavené, že obec nemala problém so splátkami tých úverov. Verme do úvahy to, že už teraz máme viacej obyvateľov prihlásených, čiže vyššie podiel od IPZ a tak ďalej. Čiže vieme asi, kde by sme sa mohli hýbať do budúcnosti. Stačí nám rada, treba s tou spilu, tá treba v 2017 tam končí, myslím, nie? A budú štátne dva krečná... Tam sú dva, treba sa to jeden štátny fond rozvoja. Tak ten nám končí, ale odozdialo. Ale to je štátny fond, ktorý je vám... Ja viem, že tam je to trošku lepšie.
lepšie nastavené. Takže vieme aj bez pomoci iného orgánu vypracovať si sami takúto analýzu na základe toho, že si prejdeme obecné účtenie vedieť, ako nám. Čo sa tým zmení? Nech sa páči, poprosím, pani, dajte si slovo navzájom. Ja som taký jednoduchý. 140 tisíc ročne sa platí úver za penzijnú pohľadu. Dobre hovorím? Neviem, aký veľký bol ten úver dohromady, ale... Obrovský. Šafára Baha, Lutatra Banka. Nie, Tatra Banka. Koľko spal penzijnú pohľadu? Milión a pol? Nie. 3. Tak za to môžeme postaviť 10 strednú školku a 15 strednú školku. Ale tu teraz povedala, že zadarok končia. Rok bude trebať papierovačky, školka sa tiež nepostaví zajtra. Za 140 tisíc, keď tam myslíme, že to nebudeme musieť dať ten penzión, na 140 tisícová splátka je jednoduchá matematika, to môžeme milióny na tú zrovnú zmeniť. Len naprosto. Áno, áno. Áno, áno. Analýzy, myslím, že to je úplne samozrejme, že púštovnička už len keď obce si to zrátna, či to obec utiahne, hej. Druhá vec je to, že čo to zmení na tom, že tú školu musíme stavať, že či máme finančnú analýzu alebo nie. Musíme ju stavať. Čiže dnes máme spoločný zámer výstavby, ak tomu správne rozumiem, zámer nie je realizácia. Povoliť starostu obce, aby dal žiadosť, ak som to pochopil ja, tak tú žiadosť síce musí mať, teda musí ju dať, ale na to, aby tie financie nám na ministerstvo dalo, tak musí mať schválený zámer. Čiže sa tu motáme do pola, musí mať najprv schválený zámer. Pozor, nezabúdajte, investičný zámer, nemýlte si. Investičný zámer do zámeru. Poprosím, ešte nechajte pána poslanca dohovoriť. Čiže na to, aby mal zmysel to, že žiadosť dávať, musí mať schválený ten zámer. Opakujem, zámer nie je realizácia. Čiže tá finančná analýza, presne ako to bolo spomínané, máme úvery, ktoré myslím, že to je na kúči nejakých 80 tisíc, čiže už tam snažil to súčasného investičného zámeru. Pohľadu, myslím, že tie mať splnenia, tieto veci všetky. Ja chcem vám do toho tak ešte ste sa hlásili. Máme predložený materiál, vraciam sa v technickej stránke veci. Možno, že to nie je správne naformulované, ale môžeme to kľudne nazvať, že je to zámer výstavby formou modulovej školy. To je to, čo potrebujem mať schválené. V bode B my sme pripravili tiež niekoľko vecí, projektová dokumentácia, plán budúcich vecí. Potom je otázka, to, čo hovoríte vy, pani poslankyňa, že či to dáme ako nové uznesenie súvislosti s touto, ale toto nemiešajme v rozhodnutí alebo pravidlá. My musíme niečo urobiť. Lebo ste chceli dať návrh. Áno, ja som chcela dať návrh, aby bol vypracovaný zámer prístavby, ale so všetkými náležitostami, ktorý budeme posúvať. Tak zase dáte návrh na hlasovanie, ešte bola pani Burešová a pán Burenič, ešte chceli niečo povedať. Ja tiež konkrétne k tomu zámeru prístavby, že som chcela lepšie ako zámer rozšírenia základnej školy formou modulovej školy. Aby nás to neviazalo k nejaké... Dáme to ako hlasovať potom o ďalšom... Jasné, len to, že či pod pojmom prístavba sa po nejakej technickej stránke nechápe len nejaká budova opretá už o reálnu budovu školy. Rozšírenia kapacity.
nazvime to rozšírenie kapacity, lebo oni sa tak na tých ministerstvách teraz volajú. Neviem, či prosím vás, splnomocnite ma na to, aby to proste korešpondovalo s tým ministerstvom, nie že budeme mať problémy potom jasný. Bavíme sa o odborovej škole, nebavíme sa o žiadnych kontajneroch, sa vás dovolím upozorniť. A bavíme sa o zvyšovaní kapacity. Dobre, ešte pán Kúraník chcel niečo. Ja poviem poslednú vec. Točíte tú vodu. Točíte tú vodu do mrne, však ideme už stúpaný tlak. Lebo sa tu bavíte úver, my neschvalujeme úver. My schvalujeme, že či vôbec to chceme. A ešte stále môžeme povedať, že keď nám aj povedať, že nám dajú dotáciu, že nechceme, lebo nám to nevíde. Upravte to rozhodnúť. No je to na vás, jednoznačno. My sme urobili všetko preto za obec a obec, aby sme sa do tohto bodu dostali. My sa bavíme o reálnej veci. A vy ju posuniete ďalej, alebo zrušíte a sme skončili. To je všetko. Poprosím vás, sa kľúčte.